Beatles. Yes, dobre. Yes. Wow, Bože, super. Môj. Šunt? Yes, šmykaj sa ty. Aha, dobre! Zachraňte vojina ra... oh ne. Rajena. Zase robu! Aaaa, funny number! Povedz mi, čo je to funny number? Ktoré? 60. Yes, yes! Môže mi nesvietiť to skurvené slnko furt do toho monitora? Yes, leto, let's go! Teraz mi bude slnko každý deň o 5. do 7. svietiť na monitor a zase budem kokot vidieť, ako... Yes! Míšo Buček. Jo. Čo? Čo som kliko? Dobre. Všetci je povieme, že nech povie uvu, a on úplne že... No a tak ale ja... Dobre, dobre, dobrý level. Joj. Dobre, to už asi desiatý k... Ja zavrem ten mobil, aby som nevidel tie skurvené Snapchat notifikácie, čo ti musia obraz vždycky, jo ne, zapnúť celý. Nejaký David, to je nejaký div... Fasil. Idem si píšťom to robiť, aby som mohol uznať. Á, ja už som to prešiel, čiže súhlasím, idem, pridám sa k vám. Dobrá. To je úplne nejaká hororovka, kde Mišo tam behá po nejakom dome. Pozeraj, hello, mi proste napíše nejaký David. Ja sa ho bojím, lebo to je nejaký...